Počúvajte, či veríte alebo nie. Kameň bol odvalený od hrobu a telo nášho pána zmizlo. Ale čo? Kam zmizlo? Ako to? To si vymýšľaš? Vošli sme a zjavili sa nám dvaja anjeli. Zažiarili tak jasno, ako slnko. Stáli pred nami a jeden z nich sa nás opýtal. Prečo hľadáte živého medzi mŕtvymi? To je neuveriteľné. Hovoríme pravdu. Že by naozaj? Verte nám. Choďte sa tam pozrieť aj vy. Uvidíte, že je hrob prázdny. Nič sme si nevymysleli. Je to tak.